No tak čaute ľudia, dneska je pokračovanie v Evil Parkour a dúfam, že sa vám to bude páčiť. No tak ľudia, sme minule skončili, lebo ja parkour naozaj neviem. Toto. Rubriky to sú pre mňa najťažšie, no tak ľudia, rubriky to moc dobre neviem. No tak to viete. Zase som spadla. Viete o tým. Všetko. Ľudia, že vraj už som našla jedno vajíčko. Jedno vajíčko som našla. Jedno vajíčko, neviem, prečo to opakujem, a som musela nájsť zatiaľ 3, ale iba jedno som zatiaľ našla. A ešte tie 2 som nenašla vajíčka, lebo to bude také ťažké. Stále som tu. Ja som šla v tým parkouru, chápete to ľudia? Kto je dobrý v parkouru? Napíšte mi do komentárov. Kto je dobrý v parkouru, nech mi napíše do komentárov. V tým parkouru. A v prvým videu som natáčala so Simvixom. To už viete, lebo som to hovorila predtým. Neviem, prečo tu neprejdem. Ľahko. Ale to je také ťažké. To nejde. Toto tu, to nejde. Joj! Vy už vidíte, prečo nie som dobrá v parkouru. Ale Simvix je najlepší v parkouru, pre neho by to bolo easy. Zle skáčem alebo niečo urobím zlé, ľudia. Ale vy určite ste dobrí v parkouru. Musím sa dobre rozbehnúť. Pre pána kráľa ľudia. Kto by bol dobrý v parkouru, nech napíše do komentáru. Vidíte, ani som dobrý v tým parkouru. Ale vy určite ste dobrí v parkouru. Teraz na bok som skočila. Tak, prosím, aby som to teraz dala. Dobre. Ľudia, držte mi palce. Dobre, držte mi palce, ľudia. Ja to asi nedám dala, dobre. Ľudia, teraz nemôžem spadnúť, lebo to záleží. Nie, ľudia, nie. Pre pána, nie. Nie, držte mi palce, ľudia, prosím vás, držte mi palce.
Prosím, držte mi palce, ľudia. Hovorím, nie som dobrá v tým parkouru, prosím vás, držte mi palce. Prosím. No tak ľudia, asi mi nedržíte palce, keď stále už začínam umierať. Predtým ste mi držali palce. Tak. Kto mi držal palce? Napíšte mi do komentárov, kto mi držal palce. Asi už niekto mi teraz nedrží palce, ale keď umieram stále. Ľudia, prosím, teraz mi držte palce. Tak. Ja. Nie. Ľudia, že dneska je vraj pekné počasie a kto býva možno inde, keď nie v Lipanoch, ale v Lipanoch je dneska pekne počasie. Je najkrajšie, je tu pekné slniečko v Lipanoch, to viem, lebo mám. Ľudia, že držíte mi palce. Poď, držte mi palce. Ľudia, to nejde. Držíte mi naozaj palce, lebo toto som tam rebríka, tak som skoro nikdy nevedela. Dobre ľudia, a teraz mi držte palce, prosím. A hop. Dobre. Ľudia, už mi začínate zase držať palce. A keď dáte like, no tak budem lepšia. Som zavolila čuknúť na skok. Som išla iba dopredu. Ľudia, keby ste chceli vidieť, skadiaľ je Evil Parkour, tak ja vám to poviem asi na ďalšom videu Evil Parkour a možno vám to poviem na ďalšom videu Evil Parkour. A teraz musím byť dobrá. Tak, ľudia. Ľudia, keby ste chceli vedieť, kde som našla Evil Parkour, no tak vám to poviem asi na ďalším videu Evil Parkour. A dúfam, že sa vám toto video páči. A ľudia, úplne prvým, kde som hovorila, bol Simvik so mnou. A asi ešte dneska natočím jedno video. Toto a ešte potom jedno. Ľudia, ale zatiaľ to je moje začiatočné. No tak viete čo? Tie chyby robia sa. Lebo ja to ešte všetko neviem. Lebo som prvý raz vydávam videa na YouTube s hovorením, lebo zatiaľ ešte neviem robiť. To mi robí môj brat, lebo on tiež vie robiť, brat nie je youtuber, ale Simvix je youtuber, no tak on tu všetko vie, on je dobrý, aj búchal, vie všetci. A na budúce mi napíšte, teraz mi napíšte do komentárov, akého youtubera mám pozerať. Hoci akého, ani vyberiem z komentárov, akého youtubera mám pozerať. Napríklad Buchala, Fizy a tak. Chápete? Moon a tak. Už mi zase nedržíte palce, iba trochu, na ktorý mi držíte. Som sa poriadne nerozbehla. Ľudia, že vraj nejde dať s nohou like. Skúste to.
dať s nohou like. OK, ľudia, skúste dať s nohou like, lebo to vraj nejde. Lebo ja to neviem. Ľudia, teraz mi došli palce. Ľudia, ja asi skončím to video. Aspoň sa chcem kde dostať. No tak ľudia, sme neprešli toto zlaté. No tak, ľudia, nezabudnite mi napísať do komentárov, akého youtubera mám kúkať, ale nemusíte, ale nemusíte. A nezabudnite dať like, odber a čus.